Takže čaute ľudia, zdraví vás Tomham a ja vás dneska zdravím vo videjku, kde sa pozrieme konečne na lov Pokémonov. Takže dúfam, že niečo nájdeme a dúfam, že niečo aj chytíme a budeme aj konečne nejakého Pokémona. Ja už som to skoro v podstate začal hrať, takže ja vám vlastne ukážem, čo mám a uvidíme, čo chytíme. Takže neviem to zdržovať a poďme na to. OK, a už sa nachádzame vonku, takže to znamená, že ja som prichystaný na Pokémonov a ja už to spúšťam a dúfam, že to budete vidieť, takže dávam tam štart, dávam nahrávanie, aby ste to vlastne videli aj vy. OK, kamo. OK, takže začali sme Začali sme konečne chytať Pokémonov, takže ja už som v hre, ináč počas chytania Pokémonov dúfam, že vám nebude vadiť, som sám a mám to vlastne kameru budem držať aj chytať Pokémonov, takže dúfam, že to pôjde OK a nebude to robiť nejaké problémy. Dobre, vybral som si trasu, trošku okolo bytoviek pôjdem a pôjdem smerom aj do takého menšieho našeho parku, takže dúfam, že čo tam pochytáme. Momentálne nemáme nič také zaujímavé na mape, ale včera keď som bol, som chytil zo pár Pokémonov, ja vám to aj ukážem, čo vlastne máme, aké Pokémony som chytil. Môžete to vidieť, dúfam, že to vidíte, že to ide super. Mám tam zhruba nejakých 9 Pokémonov, tuším, tam mám, mal by som tam mať ešte aj jedno vajíčko, ktoré už mi momentálne aj ratá konečne tie metre a dúfam, že do tých 5 km to všetko nachytáme. Uvidíme potom, čo vlastne dostaneme z toho. Dúfam, že dostaneme nejakú vecičku zaujímavú, tak aby to bolo super. Dobre, vrátim sa naspäť na Pokémonov a tu som chytil, počkaj. Tak, máme tu Zubata, ale dúfam, že to pôjde OK, takže dobre, zachytí. Trošku doľava, ten Zubat je veľmi ťažký, lebo treba hať, že mám tam zhruba nejakých 50 gulí. Ne, poďme vyhadzujem. Ne, ešte stále musím vyššie, stále vyššie, to není ono proste, tak ho to nechytím, kamo. Je to trošku blbé, lebo si drža aj kameru a ten Zubat stále mi tam uteká, kamo. Nič, stále nič. Ešte skúsim. Ne, stále doľava to hážem, Nič. Ne, to je. Ne, to není ono. Mám tam ešte 44 guli. Odišiel som prejsť zbytočne, ja ho nejdem chytať, kamo. To hodené, si myslím, že kašlem na ňo, skúsim ho trošku neskôr chytiť, kamo. Za ten čas si to ani nie, že prehodím, ale nechám to tak, pojeme tým parkom, uvidíme. Je to moc ťažké z toho dôvodu, že vlastne nemám mi kto držať kameru a musím držať ešte aj kameru, aj vlastne telefón. Takže na toho Zubata sa momentálne vykašľajem, mám ich tam zatiaľ dosť, si myslím, a nemá to zmysel tam zbytočne ho chytať, takže idem ďalej, pozrieme sa ďalej, uvidíme, čo chytíme vlastne v tom našom slávnom parku. Dobre, zatiaľ nič zaujímavé som nestretol, až toho jedného Zubata, ale ten Zubat stále tam lieta, ak sa naseriem, potom možno ho pôjdem chytiť, ale zatiaľ ho necháme úplne tak. Si myslím, že je to zbytočne ho tam aj tak naháňať a chytať. Poďme sa pozrieť s týmto smerom dole. Dúfam, že tu niečo chytím v týchto našich slavných parkoch, ktorých tu máme až na ten jeden. Tak dúfam, že to nebude nejaké problémy robiť a niečo chytíme. Počkaj, ešte stále sa nič nedieje, v podstate nič tu ani také zaujímavé nemám. Potom pôjdeme ešte vlastne si obnoviť guličky, ktoré niečo sa blíži. Niečo tu mám, kamo.
Niečo tu mám. Tak a máme tam Rína. Kámo, takže dúfam, že toho Rína chytím, dúfam, že nebude ťažký ten skače. Goča, kámo. Jasne, pozri sa. Je tam. Dúfam, že nám ide vyskočí a dúfam, že ho máme. Takže je to tam, kámo, je to chytené. Wow. Takže môžete si všimnúť, konečne prvý Pokémon bol chytený. Čo sa nám na toho zubatého nechce. Sme toho zubatého nechytili. Krása, tak to som chytil mega perfektného Pokémonista. Hovorím, celkom pôjde má aj CPčko. CPčko má momentálne 45. Váhu má 135. No pomaly 136 kg, čo si myslím, že je to mega. S týmto môžeme konečne niečo valcovať, aj nejaké tie ľahšie Pokémoniky. Pôjde, to je celkom. Dobre, pokračujeme ďalej, takže sa pozrieme ešte raz, ktorý ho máme. Momentálne je to super. Máme tam CP80, čo je celkom super. Tam je tá ešte CP45, čo je tiež super. Mám toho tam ešte Electabuzz, ten je tiež super. OK, ideme ďalej, dobre. Pokračujeme ďalej, zatiaľ sme chytili jedného Pokémonistu, čo si myslím, že je celkom pohodičke na to, že som prešiel len zo pár krokov, jak sa hovorí, ale ešte ideme stále dole, takže dúfam, že natrafíme na ďalšieho nejakého šialeného Pokémonistu a vychytáme ich aspoň, dúfam, že dneska ich aspoň chytím nejakých 4-5. Vždy lepšie ako nič, za ten čas som chytil, hovorím fakt len toho jedného, sorry, som to prepol. Dobre, pokračujeme ďalej. Škoda, že som sám, že vlastne nemám mi kto tú kameru držať. Ináč je super počasie. Včera som bol síce, ale včera nebolo bohu aké počasie, bolo dosť chladno, ale včera som chytil pekných Pokémonistov. Takže uvidíme, čo chytíme v tomto našom pralese tu, čo máme. V podstate samé stromy, ale ja verím, že chytím ešte určite nejakých Pokémonov tak, aby ste vy boli spokojní. Ale som rád, lebo som chytil celkom spokojného Pokémona, dosť takého veľkého, čo si myslím, že je celkom pohodičke. Dobre, kráčame, ale vidím, že tu už niečo je pred nami. Zajímavé je, že žiaden Pokémon. V podstate stále len teraz idem. Tu máme taký menší náš staroľuboviansky lesopard. Chodím a stále nič. Ono je možno lepšie ísť medzi tie bytovky. Tam je možno toho viac. Tam sa možno toho dá aj viac určite chytiť. Zatiaľ vôbec nič úplne nulové tieto chytenie, akurát až na toho jedného, ale som momentálne 3. level, to je aspoň to je super. Kámo, zatiaľ stále nič, chodím vlastne po tej cestičke. Tak, kde ste Pokémonisti, kde sa všetci skrývajú, je momentálne ráno, je 9:30. Tak aspoň ešte jedného Pokémona chytiť. Včera to bola senzácia, ja som sa pohol každú chvíľku nám skakal Pokémon. OK, a pokračujeme ďalej. Takže premestili sme sa trošku, skúsime tu na medzi bytovkami ešte niečo chytiť, uvidíme. Ideme vlastne ku kostolu, kde vlastne máme dobíjať pokebaliet, vlastne pokebolov, loptičky skúsime nabiť nejaké. No a potom to vlastne nejak ukončíme, takže dneska sme možno chytili len jedného Pokémona, možno ešte cestou nejakého chytíme. Dneska nemám nejaký svoj deň na chytanie Pokémonov, takže to aj tak si myslím, že nevadí. Dobre, pohodičke, nič sa nedeje. Dneska 1, zajtra 10. Zajtra skúsime zmeniť pozíciu, skúsime ísť niekde inde tak, aby sme mali tých Pokémonov trošku viac. Hlavne pre vás, no aspoň nejak som vám to tu zarozprával, ale si myslím, že je to zatiaľ v pohode, netreba hneď
podliehať panike, že sme nechytili žiadneho pokemonistu. To nie. Ok, ja si to trošku zväčším tak, aby ste to mali aj vy vlastne zväčšené. Hlavne, tu už tiež asi nechytíme žiadneho Pokémonu, lebo tu som ešte včera nebol. Ale mohol by nám tu nejaký zaujímavý Pokémonista ešte vyskočiť, si myslím, že by to nebolo zlé. Ja sa pozriem, čo máme vlastne k dispozícii, čo by sme ďaleko a nič. Dobre, v pohodičke pokračujeme ďalej, ideme ešte, počkaj, sa pozriem, či to vlastne neukazuje. Aha, vidíš, to si vlastne môžeš prepnúť takto na tie kroky a takto ho vlastne môžeš hľadať, to som ešte vlastne ani nevedel. Pozerám, že tu mám blízkosti zubača. No dobre, skúsime sa teraz ešte raz pustiť do toho zubatého. Ešte je trošku ďaleko odo mňa ten zubat. Poď, no tak chyť ho. Ono to niekedy sa buchne a niekedy ten zubat nechce sa na to skočiť, vidíš, opäť. Aj keď som blízko pri ňom. Dobre, takže poďme ešte raz na to. Dúfam, že sa nám teraz podarí. Skúsim si tú kameru dať tak, aby to bolo super. Dobre, teraz by to mohlo byť ono, op! Nie, ešte vyššie si to musím hodiť. Dobre. Ja ho dám. Nie, on uteká, je to úplne mega ťažké. Ľudia, je to tak jednoducho. Vlastne nesmiete hýbať ani vlastne s tou kamerou, s telefónom. Počkaj, tak podržíš. Hop, ešte to musím vyššie hodiť. Ťažko sa mi hádže takto, keď to mám takto. Dobre, ešte raz poď. Hop. Ne, on sa úplne uteká. Ja na ňo miniem 1 1500 lopies. Krásne, zase doprava to šlo. Dobre, nevadí, bojuješ. Nice! Kámo, máš ho, chytil si ho. Takže a tento konečne je už náš. Tento nám už ani neujde. Gotcha, Krásne, takže je tam konečne druhý Pokémon chytený zubat. Dúfam, že ešte sa nám podarí chytiť ďalšieho. My ich potom môžeme vlastne pospájať a upgradenúť. Pozor, tu máme ďalšieho. Tak toto je šťastný deň, kámo. Pozeraj teraz na to. Pidgey, poď. Šup. Je to tam. Na ďalšiu prvú ránu, čo som si myslel, že aj nechytíme Pokémonov a nakoniec pozri sa, koľkých Pokémonov som chytil. Wow, tak to je super. Máme tam ďalšieho Pidgey. Takže je to tam. Konečne prišiel nám ďalší Pokémon, vtáčik, ktorý sa nám hodí, konečne ďalší. Takže máme tam Pidgeyho CP síce 10, ale to nevadí. Dobre, pokračujeme, ideme vlastne k tomu kostolu, možno ešte nám tu niečo vyskočí, ináč hovoril som, že medzi týmito bytovkami to bude 100-krát lepšie, ako naháňať sa v tom vlastne pralese a tam, kde som vlastne bol. Dobre, pohodička, idem si vlastne ešte robiť tie pokebaly, tak aby to bolo super, aby sme mali tam ich čo najviac. Takže počkaj, pozrieme sa, koľko ich momentálne mám. Items. Celkom pohodičke, mám ešte 37 pokebalov, čo si myslím, že je to pohoda. Myslím, že je to úplne pohodičke. Dobre, sme vlastne na našej základni, ktoré je vlastne kostol. Dobre, ideme na to, ideme roztočiť, dúfam, že dostaneme niečo zaujímavé. Wow, cez neroztočil som to veľa. Dobre, aspoň 3 pokebaly, či myslím, že to je celkom pohodička. Není to až tak zlé. No dobre. Takže dneska to bude asi tak v podstate všetko, ľudia. Ja som rád, že som aspoň vám ukázal nejakých Pokémonov, čo som chytil. Ja vám to ešte raz ukážem. Ja som chytil dneska vlastne jedného Rina, jedného som chytil toho Pidgeya, alebo ako sa volá, a jedného Zubata. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite tam hodiť like, nezabudnite to video okomentovať, poprípade zdieľať a čo, vidíme sa v ďalšom Pokémone čoskoro. Takže čaute a pozdravím vás, Tom Ham.